Hej, včera spúšťa čet hudbu, len je tam Q, ktorú som teraz pauzol, je tam približne 10 minút hudby. Vypustíme to, keď pôjdeme hrať niečo, pričom to môžeme počúvať, dobre? Lolečko, to sa mi hrať. Dobre, vydržte, jak sa volá? Game, vykričník game, jak sa volá? Fears to Phantom. OK. Dobre, poďme to skúsiť, čo to bude zač. Som za. Hodina hneď gameplay. Tomu bude. Nechávam, prečo je pri tvojom obrázku od Madmonk Minecraft Speedrunner. To pochopíš, kamoško, keď ho jebnem vďaka Madmonku pod 30 minút. Zajo, díkes, Luky, díkes, Likubá, díkes, Dancov, 2070, Jarmo, 426, Black, 14 viacov, díkes. OK, je to sice 20 minút chat, máme len jednu epizódu zatiaľ. OK, poďme to bodeť. Ukáže to zač. Čiže keby to pičovne, tak napíšte Barbore do chatu, že je jebe. Počkaj. Where to start, XML, good storytelling skills. OK. Ja som ambasador? Jaký rozdiel medzi ambasadorom a... Čo je ambasador vôbec? Čo ja som ambasador? Ty kokot! Taký mám školu navyše. Oh, my partner left for weekend to work trip. Which means I was home by myself for the weekend. Blah, blah, blah. Sleep schedule was really messed up around this time. I was thinking that I'm just about any time of the day. OK, poďme. Proste si väčší kokot? Ticho. To sem na budík. Jebe! Jak to vypnem? Prečo sa pozerám stále hore? Možno kvôli joysticku chat? Vydržte. Počkaj! Toto by ma robí táto hla... Dobre, vydržte. Neviem, čo mám spraviť. Ja to potrebujem... Dobre, ale F4, čo ešte raz idem spraviť. Jebe sa mi furt myšťať, musím to znovu kúsiť. Zajmen máš napsaný P. Michal Adámik. Nerozumiem ti, prepač. Dobre, to vyklikám. Ja by som mohol vlastne zasnúť, že nech sme nie posvetlej úplne. Káč. Marek, ešte čau, Black. Mlč. Tak on tu chcel hneď žúrku, jasné, napísal tu, že dvoch mesná džošatý kokot na noc a ti hovorím, tu boli isto nejaké štetky úplne. Tál už je písal... Tady máš ty prachy. Ambasador je ten, co nikdy neurobil... No jasné, dívaj sa. Čo si zajebal? Ambasador je ten, čo nikdy neurobí speedrun po 30. Roll 7, my parents are out for the night, I come over. We can play Mario Kart. Počkaj, on to možno myslel vážne, chat. On to možno myslel vážne, ty kokot. Že prídi, ideme zahrať Mario Kart. Tak ten blázen má... Jemu jebe. Aha. Takže homework. Super.
Počkej, koľko je hodín chat? 8 ráno? Či nie, 8 večer? Pardon, 8 večer. To bude letný čas, ešte len zapadá. Počkej, nič tu. Čo bolo za zvuk? Ja mám byť sám doma, nie? Čo bolo za zvuk? Kde je kurva toto? Prečo prestal štekať ten pes? Pekný večer, makam v Nemecku jak chuj. Kuky, ďakujem za tých 5 ečiek do nos, starec. Myslím, že sa aj topka dneska, ďakujem ti. Hanom to zvládaš. Ok, ten pes prestal štekať, vieš čo znamená? Že ten punk hardo asi priebal niečím, alebo mu dal nejaké jedlo. Idem skontrolovať toho psa, či sa mu niečo nestalo náhodou. Počkaj, idem vypnúť tento zvuk hnusný. Alebo nechám ho pustený. Počkaj. Čo je toto? Ukáž. Tady máš ty prachy. Ahoj, tak dnes mi umřel můj kocour kamarád. Dožil se 15 let. Jsem rád, že už je na lepším místě. Chudák byl slepý a z toho života už nic moc neměl. Všichni, co máte zvířátko, prosím, pohlaďte ho za mě. Mohl bys zahrát toto. Jeho jméno bylo Brumla. Díky. F pre Brumlu, kámoška, jmenu to tvojho kocura. Nevím, či je na lepšom mieste. Možno je toto nás jediný život, vieš? Alebo je to vysoko pravdepodobné, by som povedal, ale... Aspoň menej na piču už. Dobre, vzadu kde je? Jaký obrovský barák jebe? Čiže ja musím ísť hore vypnúť tu ten zvuk. To rádio. Vieš, že jen to vypnúť. Se snad bojíš? Ja? Som chlap. Sa bojím len zubára. Dobre, pozrieme ešte gaučet. Jaký to je pohodlný gaučík. Nič sa tu nedeje zatiaľ. Čo pustím telku. Ok, to neviem kvať. Movie night? Mohli by sme niečo mrknúť? Čo bol, tam bola nejaká... Restl. Ukáž? Check the fridge. Aaaa! Ona mi nám spravila lasagne, chat. Aaaa! Kto si dal lasagne, chat? To sú lasagne? Nie. Dobre, to je mikrovlnka. Pivo alebo niečo. Počkaj, ja musím zavrieť čet na tú tie dvere.
Pre istotu. A jedlo. Mami, už idem. Restu. OK, kam to mám? Kde to nakrájam? Kurva, čo mám spraviť? Počkaj, trou. Aha, on rád kúka telku, počas toho jak žere čet. To je presne jak ja. A naposledy som kúkal Czech Cloud, ak čo si hral a skôr sa povracal. Čo robí? Rozjebal rukami zrkadlo? Jak mlaska. Jak môžeš takto mlaskať človek? Jak je ja, čet? Ja? Ja ji nekúžim, ja prehltám rovno. Lolkovi, Žolko? Lolko, nejdem. Žolko teraz. Možno neskôr. Počo, počul som auto? Niekto bol na schodech? Kde u mňa? Schody niekto bol? U nás? OK, som. Píče, píše mi Oliver. Čo to kurva? Dobre, on to zrušil do píče, ale máme prísť k Jessica zajtra. Kokot. Tady máš ty prachy. Bože, to niečo na mňa vyskočí, tak to okamžite vypínam. Čiže nikde tu nebol, jebe vám. Prečo chce zatvoriť dvere? Peachy boy! Ty koho, normálne chce ešte aj robiť. Počkaj, teraz ho sa nažral, hovoril, že je unavený a chce robiť... ...12.38. Dobre, spravil to a... OK. Čas ísť spať, čas ísť spať. Mamka, čo zas? Nemáme ostávať dlho hore. Klasické mami. Klasické mamky. Ty si vždy robil úlohy nájsť ľudí sa minúť pred tračením hodiny? Ja som ich nikdy nerobil. Adam, mi úlohu máš? Nie.
Bav. Haló? Niekto? Počkaj, to je všetko? To bolo všetko? Ľahký infarkt na začiatku streamu je dobrý. Dobre, čo je ďalej, čo je ďalšia hra, next. To bolo rýchlych 20 minút, by som povedal. Mám popíšiť ďalšiu hru, ukáž? Desert Parkour? Toto by sme mohli dať, keď prejdeme oné, ADF 4, ukáž? Dáme ešte druhú rovku a môžeme pustiť toto alebo ADF 4 s tým playlistom, čo sme mi naposielali. Tykos, to bude taký ľahký speedrun tejto hry. Dobre, jak sa bola tá predtým hororovka? Denek, čo si ty povedal? Abyss, čo to bolo? Nie, Phantom. Jak sa to bola očiť druhá hororovka? Tu je tá niečo z tej svetovej, onej. Tá hra pokračuje ment, má prísť polícia, ale nemáš odísť z domu. Aha, počkaj, tá hra akože pokračuje ďalej. Čo si ty blázen? Tak to vydrž. Idem sa tam pozrieť. Jebeš, to je koniec, lebo mi to vyplo celú hru. Co vy kurz sme hrali? Do piče, nemusí byť od znovu. Ukáž? Long Dark? Čas na Kenchi? Čiže, ale vieme aspoň začiatok, čo môžem spraviť. Takže tu sa na začiatku nič nedeje a stačí iba ísť dole, nažrať sa vybavené. Hnusný budík, 3, 2, 1, zrašet. Týt, týt, týt. Dobre, poďme. Speedrun. Hej, ja budem sledovať, že teraz ste sledujete schody. Mám K3 správy, mám pozrieť lazanie vo fridži. A budeme pozerať schodiče, či tam náhodou teda boli tie kroky, alebo neboli. Počuť, ja to nechápem tie ploty tej Ameriky, divaj sa, alebo kde to je v piči. Tak to akože čo? Tu dôverujú normálne všetkým? U nás by si nechal mať dvojmetrovým plotom kozačku a príde ženu do rána. Zavři ho, poplešovné! Dikize si mi dal subku, kitty kokot monkas. Hej, ďakujem ti, prepáč, ten domysel. Počkaj, potrebujem pustiť telku najskôr. Dobre, sleduje schodičet. Fakt. OK, dožer to. Fakt tam niekto je čet. Oliver, jeb na to. Viem, že si zrušil žurku. Vidím do budúcnosti. OK, kam sa ten kokot schoval, ale? Spravíme ho do skrine. Pod schodami páka. Káš? Dobre, zase vyspať. Čo chceš? Jasné. Kenchi 2, keď príde. 1.16 ráno.
Čau Restakos, okay. Delší dobu, že jsem tu nebyl, mám toho moc, ale snad už to bude lepší, jak se jinak máš a všechno dobrosti příšeros. Mato sval, Mato zadní delt. Čo? Maťo zadní delt? To mám jak jebe, chlapci. No by teraz môžete čiť. Dobre, nemôžem ísť z domu von, hej? Čím sa tu vodu. Lebo myslel, nech sa došli, nech vybuchne mechurčet. Stačí. Čo sme robiť teraz? Že on myslí, že stále u nás v baráku čeť? Že môžeme ísť naspäť spať. Kamarátko, hlavne neskáč po mne. On tu niekde musí byť, čiak on sem liezol po schodoch. Sem liepňal. Endgame? Kde som ľúbil ten predtým? Infinity War. Anka. Ty kozy, muriavky mám. Keby to je realita, tak sa neschoval, mám čo postel, by som tam nabehol a rozbil mu piču, ale bohužiaľ to je hra. Prešiel tam, či neprešiel? Ahoj Starký, dúfam, že si užívaš deň. Počkaj, čo mi ona posiela, prosím, nie. Počkaj. Čo ti jebe? Počkaj, mám zamknúť ale dvere. Jej zamknem. Ha! Ty kokot! Jej mám zamknúť. Jej im dopíš do podposiel. Ja idem okamžite do piče táto. Jebe mu! Ok, teraz ticho. Jak to zamknem? Piče. Ok, nebudem zamykať. Tú lampu musím zasnúť, vydržte. Prosím, nech to ide zasnúť. Do piče. Ona nie je ani zasnúť.
Tak najskôr rozbije okno a potom zvoní. Jebe mu. Či si myslíš, že som kokot? Choď mu otvoriť. Jebe ti, nie? Čo, manka nič? Počkaj. Počkaj. Mám jej veriť, alebo čo keď, nie, počkajte. Čo keď ten kokot hackol tie telefón? On to hackol čet. Elp, ticho. Divo, kde je tvoj Prime sub, nový sub? A kodík usunul 100 eurové dono, ty si blázen. Vidíš sa, kúpne, tak vienujem. Jedin, či nemám mysl, alebo nemám čet. O, chápeš? Ja tam nejdem. To sú ty Benga? Čiže oni to je bédia kokot. Počkaj, nie, pičovina chat, pičovina, pretože, počúvaj, on rozbil okno, keby sú to policajti, tak oni vidia rozbité okno a idú dovnútra, aby nezvonili, jebe ti. Není šanca, som nejak vy... Jej, počkaj, tá hra je pre tupé bagánže z chatu a ja som to predbehol, takže tam musím ísť, lebo vás by toto presvedčilo. Ale ja viem, že to je hacknuté, chápeš? Píče. To je normálne, to je obťaž byť múdry a kokot. Bež dole, ja by videl si to chápadlo v tej izbe. Počúvaj ma. Toto nech mi nerobia. Ok, už tu, už tu, už tu, už tu, už tu, už tu. Už tu, už tu. Červy si tam... Počúvaj, tu je jasne vidieť, kto je aký level hráča, čet. Vy by si tam pomerili ako kot všetci. Pangle, som tu. Help! Nesiel som. Nesiel som na mísu. Ale prišiel som do žet. Sakra moc. FBI open up. Help. Help. Dobre, jak sa volá čet? Jak sa... Počkaj, idem sa pozrieť jednu večet, lebo my sme hrali pred týždňom alebo kedy jednu hru. Volá sa to, že Skinwalker. A chcem si vedieť, že tam už je nový level alebo nie. Aj, godík.